Havrinec, ja viem, že je to ťažké. Zostaňte si, dobre? Zostaňte teraz si, dobre? Nemôžete ísť tam v takomto stave. Dobre, sekundičku, pomoc je na ceste. Ako je na tom? Pani Vavrincová, je mi to veľmi ľúto, ale vaše dieťatko sa nepodarilo zachrániť, pretože už bolo veľmi neskoro. Ja som ho nechcela. Je mi to jedno. Prosím? Môj muž ma znásilňoval. On ma znásilňoval. Ja som nevedela, ako z toho von. Pani Vavrincová, toto je veľmi vážne obvinenie. Uvedomujete si to? A aj to, čo ste urobili, je veľmi vážne. Uvedomujete si to? Je mi to jedno. Nevládzem. Ja už nevládzem. Všetko bude v poriadku. Váš muž je tu vonku, to viete. Nepúšťajte ho sem, prosím. Ja sa bojím. Dobre, upokojte sa. Určite ho sem nepustím. To by nebolo dobré pre nikoho. Hej,